Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dlhší čas som nevidel moju kamarátku Muli. A dneska som prvýkrát prehovoril na kameru. Dokonca pozrite, aj mikrofón si tu upevnila. A nemáme moc čo robiť, tak je tu jeden skybar, ktorý by som si chcel pozrieť, ale Muli je hladná, tak ideme sa neskôr nájsť, potom pôjdeme pozrieť skybar a to ostatné necháme na náhodu. Sme v Pattaji, na Beach Road, možno si dáme kokosový orech, kokonát. You want coconut? Yes. Yeah, we go now? Okay. Okay, let's go coconut. Relax. Ono sa aj trošku vyparádil na túto vec. Ja som chcel... We go coconut. Coconut. 50 baht. Two coconut. Yeah. Ja som chcel ísť aj na vodný skúter, ale... Pozrite, ak je oblečená, to asi nebude na vodný skúter. We sit? Yeah? Where? Sit here? Yeah. Coconut, one coconut. Oh. No. Ona nevie dobre po anglicky stále. Ja s ňou komunikujem často, len ona všetko pre... Come on, I want two coconuts. Yeah, but separate. So, where can I sit? To je... Chcú peniaze za coconut, nemám si kde sadnúť, kámo. To čo to je za reštauráciu? Tu si sadneme s mojou proti sebe. Ináč ona, ak to nepoznajú, ona je Mianmarčanka a má to relatívne ťažké, no. Muj! Ona sa strašne hanbí, že má... Dávam to teraz dole v textovej forme, lebo nechcem to hovoriť, lebo to je po anglicky. Nechcem jej to pripomínať a za to sa strašne hanbí, no. Tak my si ideme počkať na kokosový orech. Can you cut this for me? OK. Práve som si pozeral, že mám dlhé nechty, chcel som si ich dneska ostrihať. Ale aspoň uvidíme, jak to vyzerá, keď mi to strihá tajská žena. A môj mi hovoril, že chce mať väčšie pery. Show this? You want big? Že chce mať väčšie pery. Pozrite, furt si tu robí fotky. Tak ešte mladá, 20, koľko má? Tuším. My sme mali po sebe narodeniny. Ona je tuším 2 dní po mne. V decembri a mala tuším 23 rokov, 24, teraz som zabudol. You 23 or 24? I forgot. 24. Už 24, ok. Pôjdeme asi aj na masáž, už zoberiem na masáž. Pozrite, takto vám tu urobia, čo sú len budete priať s nechtami a nohami. Aj tú košku vám dajú z nôh dole, aj masáž. No, ja chcem ísť na pohodlnejšie miesto, keď už na masáž. Pôjdeme tam, kde je klíma a už sa to tu pripravuje, kde sa mi strihať nechty. Extrémne dlhé ich mám. Sa ustrihajú nechty. A tam je prehovaraná ona. No nie, nelúbi sa mi, malo mi ich strihať, ja ich mám radšej, keď sú viac zastrihnuté. Slovakia. Huh? Slovakia. Slovakia. Yeah. And you, where you come from? I'm from Thailand. No, you're not from Thailand. Yes. Oh, very good. Old. The one? It's for you. For you. Yeah? Okay. And you eat mine? No. You mean now you have water? You need to drink the water first, you know? Práve mi môj vyčistil žalúdok, že som zaplatil 200 batov za to, aby mi ostrihali nechty. A je nahnevaná, že ona mi ich mohla ostrihať za 200 batov. Yeah, so I fall. Ideme sa teraz nájesť. Moje je hladná. A keďže moje ešte nejedla, tak ma napadlo, že by sme mohli skočiť na koktail. Touto uličkou je reštaurácia, ale podľa mňa tu ešte nikdy nebola, tak skočíme na koktail a ukážeme to. Vy už ste to videli. Tam sme natočili čas vlogu s tou prsnatou ruskou dámou. Been here before? Never. First time, okay? Yes, this first time. Okay.
Volá sa to Fat Coco. Sit here. Here, here. A pomená k bazénu. Neviem, či nás tam pustia, alebo je to súčasťou hotela. Je to tu drahé dosť, ale mne sa to tu páči. Je to taký, jak z amerických filmov z 80-tych, 90-tych rokov. Pozrite na jej reakciu. You like? You choose table? Yeah. Here? Tak ak chceme tuto zostať, to som sa teraz nespýtal, kúrnik. Aha, tak som asi urobil chybu, nevadí, ja som si myslel, že tu je drink v cene. Zaplatili sme vlastne, zaplatil som 600 bátov za dve osoby, aby sme tu mohli byť a my sme vlastne prišli iba na jeden drink. Ale potom zase môžeme vrátiť, no. Nevadí, 20 eur v prdeli. Ja som si myslel, že dobre, tak zoberiem si drink, ten bude stať trochu menej, možno toľko, isto. Ale teraz ma napadlo vlastne, že tu je iba čisto vstup, tie drinky sú, neni v cene. Takže tie ešte treba dokúpiť, no. Ale spôsobne tu pozrieme, ako to vyzerá počas dňa. A máme tu v podstate vstup na celý deň, takže môžeme sa sem vrátiť neskôr večer a dať zase pár drinkov. Čakáme na barmanku, chceme mať dobrý pocit a hádajte, čo sa deje. Brutálne tu robí nejaké auto asfalt a strašne to tu hučí. Už ide barmanka. Môj one Long Island, Long Island for me, ok? You know Long Island? Okay, two? Yeah. I take this for you and for me. Oh. Aha, tu loď. Ináč, celé je to motivované, tam je akože keby predok lode, a to pravá časť, a tu je zadok lode. Inak ja som si všimol, že keď chodíte, či už to je jedno, či už je to baba alebo chalaň, s týmito ľuďmi, čo nemajú akože vysokú životnú úroveň z tejto Ázii, a vy platíte veľa peňazí za niečo, tak oni proste majú zlú náladu z toho. Sú nahnevaní, neviem, no. Máme tu naše Long Islandy, neviem, čo môj to už pila, ale ona nepije alkohol, takmer vôbec. Až to napriezu. Aspoň bude sranda trochu, no. Však robíme to aj pre vás. Taste, good? Hej. Môj, let's go. Ideme urobiť thumbnail. Môj, thumbnail, come here. Next to me, we drink. Oj. Yeah, take it. Stay here. Úvodný obrázok nejaký treba, no. Na zdravie. Na zdravie, dávaj. Dávaj. Ňam, ňam. Say more Russian word. More. Dávaj. Dávaj. More Russian. You speak? I cannot speak too much. Not good. Too much alcohol. Don't be shy. No. Shy woman. Tento bazén parádne vyzerá. Rozhodol som sa, že zajtra sa sem pôjdem ubytovať a urobím ďalšiu recenziu pre ten svoj kanál Sweet Places, ktorý sa už rozbehol a teraz tam robím recenzie na bežiacom páse. Noc tu stojí, vidíte, tu máte jednu loď, druhú loď. Noc tu stojí koľko? Nejaký 75-80 eur, no. To nie je zle. Majú tam aj fitko, ste rovno na pláži, podľa mňa fajn. A tu sa robia selfie fotky. Ah. I make you? Yeah. Ona má starý nejaký iPhone 8. Don't move so much. Hold, I make with my camera, better. Ale ja urobím video, z toho sa urobia fotky. Look at the camera or do something. You can't write. No, toto budú pekné fotky. Pozrite, takto sa robí radosť mianmarskej babe.
Bože, v dobrej nálade, po tom, čo som tam zaplatil tie drahé nechty. Ukáž ešte takto. So many pictures, yeah. To sa bude postovať na TikTok a jak sa to povie? Instagram. Ešte aký uhol jej tu dáme? Dáme takto na šírku? Na šírku by mohlo byť pekné pre ňu. No, na tieto TikToky a Instagramy fičia na výšku. Teraz sa pozera na výslednú prácu. Nice or no? Ja som si všimol, že ona keď nejaké dobrú fotku si robí, tak ona si ju pozerá non-stop dokola. A to sú ženy, no. Inak veľmi silný nám urobili ten drink, lebo aj ja už ho cítim a môj je že vraj opitá. Hovorí mi a pozrite, koľko iba vypila. No drunk. You yes, drunk? Yes. No. Yes. Because I never drink alcohol. Are you drink with me, you remember? Before? Yes, I drink with your friend. Yeah. But not much, little. Yeah. This have alcohol. You sleep here? Yes. And then you go. Girlfriend. Oh, very nice. Yeah. Mm. You like? No. Korean. Thai or Korean? Maybe Korean because very very what? White. I think Korean. Korea. Yes. Hey you. No. I drunk. You drunk? Yes. Little because bit. I never drink alcohol, you know, make me drunk. Okay. Your friend very light drink too my much. My friend? Yes. Nico. He drink too much, eh? He drink what? Show? I say like this. He drink along. No problem. A new problem this. Yes, a little bit I problem I drunk. Yeah, Korean, they make picture now. Chinese. You so drunk. Yeah? Because you are. Why you take me this? Take for me this. You angry? Yes. Why you angry? Because I want drink. We go party. This is cool, you know? I like this. Orange, a strawberry. But we go party. Čianky si robia fotky. Môj chce spať. A dosť lášky to dáva teraz. Nenapadne tu položím kameru a snáď sa niečo podarí zachytiť. Môj sleep na, ok? Sleep na. You make me drunk. You mao. No, I cannot. Malay. Kayon. Ooh, show me. My sister. Show. Young sister. Japan. No. Chinese. She is Chinese now. She said she Japan. No, this young sister. How many sisters you have? You said you have only one sister, one brother. No, this is my mother. So this is your sister or your mother? No, my mother, my sister. She do hair new. Show me sister. Okay, I show you. How are you? How old is she? She, I think 19. Young. She 19? Yes. Oh, wow. Now she in Chinese. Ešte vyzerá, že nejaká 35 ročná. She 19? Yes, show, young. Oh, okay, yeah. Hello, how are you? In China? In English, no? English. She laughs. She's smiling, look. Yeah, she's smiling. Because she's shy. Ideme sa nájsť. Natočil som vám korejky trošku, tieto tri. Na záver videa si to môžete pozrieť. A môj je trošku opitučka. Možno sú to Japonky, majú také japonské tváre, neviem. Let's go.
How did you like this bar? Good? I don't like. It's good. Bye-bye. Korejky sa fotia? Nevidím ich. You drunk? Yes, little bit. Že sa aj ťažko chodí. A prečo? A začínajú zápchy. Dnes je piatok. Dneska bude strašne nabité miesto. Z Bangkoku ľudia prídu. Tisíce dievčat zase sem sa dovalia. Napriek tomu, že sú tu takmer každý deň tisíce bab, príde ešte viac tisíc bab. Je to tu ťažké niekedy v tej Pattaji, ale tu sú úplne iné problémy ako u nás v Európe a na Slovensku. Napríklad môj ona jedáva z takýchto stánkov. On má lacné, stojí tam väčšinou normálna obedová porcia, také euro 20. No a ja za to isté platím v tých reštikách asi 4-5 eur. Pozrám, že nejaký slušný hotel tu je. Prišli sme sa rýchlo nájsť do tajskej kuchyne. What is this? Hot chicken, kai. Chicken? Hot chicken, kai. And this? Phat kapao kai. Phat kapao kai? Phat kapao kai. OK. Toto je kura na bazílke s rýžou a vajcom a ona má, tuším, prasa. Do you want to try? This chicken? Yes. OK, tak má kura. Not same. Kura na chili a s rýžou. Ja mám na bazílke, ona má na chili. Where is your boyfriend? No, ha. Why? Why? Why you don't have a boyfriend? Because we're not beautiful. You think you're not beautiful? Yeah. You know how many boyfriends you will have if I put this video on YouTube? I don't know. Many boyfriends from Slovakia and Czech Republic coming here to marry you, make baby to you, take care, you know? Mm-hmm. And give you money. 100,000 baht every month, okay? No. Obidve jedlo dokopy stali 140 bátov, tak lacno sa viete nájsť v takýchto obrovských jedálniach, kde majú naozaj obrovský výber jedla. A my ideme na ďalšie miesto, aj z môj. Oj, Martin. Apa. Leave some space for me. I can't know. Konečne sme na motorke, dlho im to trvalo. No. Masáže. A ideme na ďalšie miesto, nech má radosť. Odtiaľ by mohol byť krásny výhľad. Čemu odchádzajú. No a my ideme hen tam do Skybaru. Tam hore je bazén. Ty kokos, ale to vyzerá, že to je normálne, že voda tam a... up there. Wow, to som teraz zvedavý, jak to tam vyzerá. Rozmýšľam, že sa tam ubytujem, tak to poďme omrknúť. A keďže môj a ja nemáme dneska čo moc robiť, tak som sa rozhodol, že to pôjdeme omrknúť spolu. Ona bude mať zážitok. Ja aspoň viem, do čoho idem. Že sa sem oplatí i za 130 eur na noc. Či koľko to stojí. Môj Vigo 24. Flo, let's go. You press 24. Crazy. Let's go. No, som veľmi zvedavý. Na fotkách to vyzeralo parádne. Okay. Hľadám. Oh, wow. Cíkokos, tak naozaj. Pozrite, ten bazén, normálne, že tam není aj múr, to je rovno sklo. Wow. Toto je brutál. No tak tu sa asi ubytujem. You like? Very good, yeah? Amazing. Next time we bring a swimming suit. No, I cannot. Pozrite, koľko vody musí držať to sklo. Všetko toto tlačí na to sklo. Tam dole to lietadlo.
paráda, tu sa ubytujem kam. A tu oproti je ten drahý hotel. Vyzerá to tu dobre. Nikto tu není, no. Asi to teraz iba otvorili. Je koľko, 4 hodiny sa mi zdá. A niečo sa tu prerába. Môžete sedieť vo vode. Asi si pôjdem sadnúť na chvíľu na tento. Ale toto tu sklo, to som ešte nevidel, taký bazén v Pattaji. Že to sklo a rovno... Aha, mal som taký, pardon. Hej, mal som taký, keď som býval veľmi dávno tam v tej rezidenčnej budove. Ono sa to ešte ako keby robilo. Pozrite, tu sa to pripravuje, nejaké sedačky sa tam... A tam sa ešte maluje. Aha, takže ja som objavil v podstate nejaký nový hotel. Ale parádny výhľad na všetky strany. Tam je tiež taká hotelová štvrť a apartmánová. Toto je tiež brutálny hotel, ten oproti. Tam tu preskane na hore, tak to majú fitness centrum tam. A na druhej strane majú bazén s výhľadom na more. No idem, kde si sadneme s môj. Môj si robí fotky. V nemom úžase. Myanmarčanka môj. What do you say? Hmm? What do you say? What? Okay? Okay. Yesterday I was there, see? Pool, you know? Tam dole sú bazény, kde som bol včera, no? Aha, tu majú sprchy takto. Okay, we sit for one drink. Look, you can take shoes off and we can go here. No, hot. No, hot? Yeah. Inak tie obrázky, čo sú na to úvodné video vždy, tak tie sú veľmi dôležité, lebo keď je zlý obrázok, tak nikto si to nepozrie, neupúta to veľkú pozornosť. Come, come. A niekedy aj hodinu, aj dve mi to zabije, kým vymyslím nejaký obrázok. Nie je to jednoduché. A teraz toto pri mi prišlo, že toto je pekný záber. Tie sedačky, tam ten výhľad, len sme moc. Come close to me. Oh, ja. Oh, ja. Hey, focus, focus. Focus, I want make good picture, good picture. Určite sa to podľa mňa nepodarilo, tak to budem zase musieť seba tam dokresliť a do nejakého výhľadu pekného. Wow, ale toto je brutalita, škoda, že tu nemám plavky. Úplne ma to tam láka, aby som išiel tam niekde do rohu. I think new hotel, no? New hotel or not? Mm-hmm. Ja som si objednal, je to tu celkom drahé, na thajské pomery, pivo stojí 150 a jej pomarančový džús stojí... Koľko to bolo? 120. A toto vyzerá, že taký večerný podnik. Ale paráda. Sem prídem urobiť... Sem sa pôjdem ubytovať na tú jednu noc, no. Urobím si trošku radosť. Teraz som si spomenul, pozrite, čo urobila. Ona mi otrhla z plechovky túto vec. Why did you do that? I cannot tell you. Why? This for... Charity. Charity. Mm-hmm. Sa zdá, že nejakú, keď mi to dávno hovorila, že nejakú charitu. Že zbiera tieto, jak u nás od petfľaš, od faraky, tak u nás zbiera tieto veci furt. But who do you give to? Who do you give? My friend. Your friend? Yes. And he collects? He collected, yeah? Okay. Okay. Stále sme tu samotní oni. Účet bol 300, nakoniec 330 bátov, lebo opäť service charge a prví ľudia plávajú. Skôr deti, no. Kámo, tu keby bol nejaký fakt obezný, super obezný človek a išiel by sa rozbehnúť, že skočí bombu, aby som rýchlo vyplával, by som sa bál, že praskne sklo v tom momente. Lebo 200 kilový tlak najvyššie zas. Pozeral som, koľko tu stoja izby a je to docela lacné. A že vraj to v podstate nejaký nový hotel, ale nevedel moc dobre po anglicky. Neviem, či ma dobre rozumel, ale je vidieť, že tu ešte veľa vecí dokončujú. A málo ľudí tu je a docela lacný. Stojí nejakých 2700 batov na noc. Tak som sa rozhodol, že tento týždeň sa tu ubytujem a nejak si to viacej zdokumentujem. A asi toto bude moje kreslo, kde sa budem dosť často ležať, močiť nohy a pozerať von. Všetko predo mňou. Parádne to tu vymysleli, proste po všetkých stranách celého hotela na streche je bazén. Už iba tuto nie je, no. Tu už končí jedna strana, tu končí druhá, tam končí tretia a tu štvrtú už sme si ukazovali. Prečo my nemáme u nás takéto stavby? Asi preto, že máme na prd počasie a u nás stále zima, že?
8 mesiacov, 9 mesiacov u nás je v podstate také o ničom počasie. No? A my sa presúvame pomaličke na iné miesto. Oj, the taxi is here. Our taxi is here. Typek na motorke. Pusti ho, čo je? Yeah. This one? Yeah. Neviem, prečo nejde za nami hore. Prečo nejde za nami hore? Haha, we're going. Move you first. Huh? Takto nastupujú ženy na skúter. Ináč pekne zaparkujú, tu keď príde auto. Môj. Toto je miesto, na ktorom ja mám sedieť. Nemám sa čoho držať. Neuveriteľné teplo je. Strašné. Kruháč a miesto, kde sme... Odkiaľ sme točili vlog. Terminál 21, Grand Center Point. Ideme na červenú, kámo. Sa s tým neparajú. Keby tu boli policajti a je to bielý človek, dostane pokutu. Tajci nedostanú. Pôjdeme na červenú, či nie? Tak nie. Ale chcel to risknúť. Zmuj sme sa premestili na ďalší hotel. A ona teraz trvá formu, lebo sme tu dvaja chalani, ktorí s nami už párkrát pila. A máme tu krásny bazén, celkom dobrý hotel. Je to štvorhviezdičkový hotel LK Prezidents, populárny. Štvrtý svoj Buakau. A prišli sme sem preto, lebo tu býva Niko, ktorý je už štvrtýkrát tuším v Pattaji, nie? No, tak nie. A vlastne ty sem chodíš na dovolenky, že ťa okúzlila tá Pattaja, či čo? No, pre mňa je Pattaja číslo jedna, aj stále bude. Aha. Kvôli nočnému životu najmä a... Také odreagovanie, že? No, tak asi. No. A s Nikom máme aj pár vlogov, ale s Nikom točíme viac menej vlogy na Patreon, čo sú tie nočné vlogy, kde žurujeme a tak, takže ak chcete vidieť, ako žurujeme s Nikom a môj, dneska ideme vlastne žurovať ďalej. Pôjdeme ešte asi na masáž s môj spoločnú a potom sa stretneme opäť s Nikom a pôjdeme žurovať spolu a možno sa k nám ešte pridajú nejakí Slováci, Češi. Takže toto bola taká krátka súvka z Nikoho prostredia, kde teraz nám ukázal jeho izbu a bazén. Inak tento hotel je na takú kráľovskú notu budovaný, všetko také, snažia sa to ako keby ste boli v stredoveku trošku. Však pozrite, teraz pôjdeme na okolo recepcie, do lobby. Jak to tu vyzerá. No. Môžeme privolať výťah. Tak to vyzerá lobby. Také kráľovské trochu. Pozrite aj tá izba. Mne sa tu najviac páči, akože výhľad samozrejme. Akurát keď som povedal výhľad, tak môj tam so zadkom. Ale táto skrinka, že tu si môžete svetlo na kúpeľňu, basín, neviem čo je, minibar zasvietiť, izbu, vstupné svetlo, postelné svetlo, balkón, skriňa, alarm, alebo môžete si ventilátor potom, alebo tu nás zasvietiť, že vpredu na miestnosti, že yeah. Nechcete byť rušený. A toto je výhľad z tohto hotela, taký narýchlo si poďme ukázať. Zas problém. No. A hlavne z fitka, môžem vám tu dať strúhnuť pár záberov, lebo z fitka boli pekné zábery. To je tam vpredu, my sme teraz tak na boku. Toto je severná časť Pattaje. Uj! What you doing? What are you doing, môj? Salam aleikum. Tak ešte raz si poďme pozrieť trošku to lobby. Vidíte tie gauče a toto. Má taký kráľovský prezidentský štýl, no. Maybe. A stojí tuším iba 40 € na noc, tak nejako.
my sa posúvame z môj asi na posledné miesto a to bude masáž. Ona ešte nemala zrejme normálnu masáž, tak idem na masáž. Tak vlogu dotočíme na mobil, sa mi nechce šaškovať s kamerou, ideme na masáž. A ono z ničoho nič zahlásilo, že si potrebuje otrhnúť petinku. What do you do? Like this. Yeah? Okay, no problem. Okay, we go massage now, yeah? A tu hneď je naľavo masáž, tak ideme sa vymasírovať a odtiaľ už aj skončíme vlog. Máme tu aj príjmu, môj ide na masáž. Pozrite, aké pohodlné sedačky, toto ja milujem. A veľa výhľadu. Že to je asi moja maserka, táto mladá. Uvidíme, komu pôjde mladá, niekde staršia. Ide tá mladá. Mladá ide masírovať mladú. Si tu niečo rozprávajú po tajsky a smeje sa mu strašne, ja neviem čo. Ňakati. Takati. Odazimin. Takati. Vyzerá po 40 minútach. Môj? OK. You like or no? From 1 to 10, how you like? How much do you like from 1 to 10? 10? Or 7? 7. 7? Aj, toto pekne narúžovo zariadené. Rúžovo-biela farba, celkom dobrá kombinácia. Ako to vyzerá za nami? Maserky tam hľadajú. Thank you. Aj po masáži. Tak je po masáži a to je na dnes asi všetko už z nášho vlogu. Moje malé zážitok, my pokračujeme, ideme si oddychnúť na chvíľu, alebo sme furt niekde behali. A potom pôjdeme s Nikom a ešte ďalšími chalaňmi asi nočný život. Ale to, tiež to budem asi natáčať, ale to pôjde na Patreon. Takže odo mňa je to všetko. Čaute, majte sa. Muj, say bye bye. Bye bye. Bye bye, bye, bye Slovakia. No, no. Before you say anaconda, this not good. Yeah, what anaconda? Anaconda, you say before. Who? When? No anaconda. I have video, I can show you. Anaconda? Yes. What anaconda? I don't know. Dick? Maybe snake? Je ráno, toto sú moje raňajky, toto je sladké. To nie je sladké, ale toto vyzerá, keď si Myanmarčanka naloží jedlo. Čo toto máme? Párečky, kurá, ryža, kapusta a na zemiaky, vajce. Ďalšia či nejaká Korejka. Vždy, keď idete na drahší hotel, tak tam sú iba Číňanky a Korejky. Väčšinou. Máme ďalšie. Ktoré nevedia, ako sa fotiť. Poďte a stop za sebou. Biele pokožky. Je tam zase opäť vidieť ten trošku rozdiel od tajek. Môžete vidieť, že oni proste vyzerajú trošku inak. Korejky a Číňanky sú krajšie ako tajky. Je to tak. Tayo.
Wow. This place has a radio.